Aha. A téma je, frajerka mi s iným mužom spala. Hej? Hejbo. Jo. A téma je, frajerka mi s iným mužom spáva. Hej, vracam sa domov po služobnej ceste, otváram dvere, niekoho boty cudzie, kúkam, koho sú to boty, do piče Mokyho, kúkam, to by mi kamarát neurobil, zajebem ho, ale idem do spálne, kúknem, otvorím dvere, žena holá, leze do postele, kúkam, čo tu ty piča robíš? Prečo lezeš po papovane? Ma pýtaš opäť, kde je navarený? Kúkaj, aký som teraz ja podarený. Kúkam, čo tu robia tieto boty? Veď to sú Mokyho dady, do piče, čo ty? Tu s ním si robila, fajčila, či čo honila, či kde, jak, ako, čo, ja som v piči v rozpakoch. Hej, takže počúvaj, kde sa ten chlapec skrýva, kde je? Pýtam sa jej, piči, ona je z toho. Ale pýtam sa to, piče, veď mi povedz rovno. Kúkam, idem na balkón, dať si cigu. Nervózny som, vyrigal som aj rigu. Je mi z toho zle, je mi z toho na nič. Že ona ma tak ojebala, na ňu vyjebaný bič. Lebo je to piča, vyjebaná žena. Je to sliepka, ale že ona nežná žena. Čo ti jebe, ja som to teraz veril. Teraz som videl, že majetok som preneveril. Ale kúkam, otvorím skriňu. Moky tam si drží holú cicinu. Kúkam na ňo, čo tu ty chlapec robíš? Prečo mi to takto robíš? Ja tvoj kamarát a ty mi jebeš ženu. Prečo? Chcem od teba výmenu. Ja pojebem tvoju, ty pojeb moju. Budeme si rovní ako brat bratu. Jo.